Takže čaute ľudia, teraz vám ukážem z dovolenky. Sme cestovali na dovolenke, teraz už som z dovolenky. Tu vidíte čas 20:00. Už sme tu. No, ako vidíte, lakárna, ideme na Cyprus, máme odlet 23:00 a tak to bude ťažké. Toto je obrovská rada a my sme boli ako prví. Tu už ide náš kufríček, náš červený kufríček. No, to už sme boli akože dole, už čeknutý, to som si dal jesť. Tu, ako vidíte, je naše lietadlo. No, tu je Bratislava, kúsok Bratislavy, zle sa to dávalo. No, už sme nad morom, ako vidíte, už sme nad morom. A prepáčte, nestihol som dať tam veci, keď sme prechádzali, ale mám iné veci. Napríklad, že tu je náš hotel, boli sme v Arkine. A to je asi tak všetko.